Make the ground shake. Takže, dobrý deň dámy a páni, vítam vás pri mojom novom videu, kde si mi zahrať takúto hru, kde budeme otvárať peky a tak. A už som si tu trochu vyskúšal, že ako to funguje. Vidíte, môžete vidieť, že pár pekov som otvoril a mám tak trošku našetrené 920 000, aby sme v tomto videu mohli veľa otvárať a uvidíme, čo nám zaujímavé padne. Tak ideme do pekov a začneme napríklad event packmi. A môžem si otvoriť tento level up 5% pack. Takže ideme, čo nám padne a je to obyčajná gold karta, Brazilec, CMko, nejaký 78 ratingový Silva. Takže nič moc. Takže dávam quick sell a kúpim ho ešte raz. A McTominay, áno, je to on. 80 rating, OK. Dobre. Idem teraz vyskúšať tento Shapeshifters. Dobre, toto je ešte aj non-rare gold. Dobre, Zumu som dostal, super. Dobre, toto quick sell. Dám ešte raz. No to je silver, ako fakt. No, royal. Dobre, silver karta mi padla. Aha, Haraslín. No dobre, Haraslín. Fajn. A teraz pozriem sa tu trochu dole. Hero. Vyskúšam Hero, aj keď strašne malá šanca na nejakú dobrú kartu. No, ako hovorím, non-rare. Kouyaté. Dobre. Tak. Idem preč a idem vyskúšať tento plus pack. Mám si tento 84 plus pack. Dobre, to by mohlo byť niečo dobré. Je to oranžová, Mexičan a Lozano. Yes. To Lozano, dobre, Lozano je dobrý. Tak, kúpim si ešte raz. Gold, Nemec, Korecka? Nie, je to Mats Hummels. Dobre. Tak, nechám si ho. A kúpim tento pack ešte raz. Mbappé? Áno, je to Kylian Mbappé. Nice, ten bude drahý. Koľko stojí? 60 000. Tak to je pecka. Dobre. Idem vyskúšať ešte tento all. Ale však to je drahšie ako tento 84. Dobre, tak kúpim ho. A dobre, poď niečo dobré. Je to oranžová. Brazilec, LM. A je to Galeno. Nice. Aj keď asi do zostavy moc nejde, lebo moja najobľúbenejšia formácia je 4-3-3. Takže ale dá sa zmeniť aj na LVčko, takže si ho nechám. Kúpim ešte tento 81 plus pack. Je to gold karta, Francúz a je to Laborde. Tak, dobre. A idem ešte tu pozrieť. A asi to sú moje peky, tak kúpim nejaký player pick, prečo nie, a dám World Cup player pick, aj keď strašne malé šance, no ale poď, dobre, tak toto je nič, dobre, beriem Kalva, ešte raz to otvorím, ja tomu verím, beriem Staniča, ešte raz, ja verím tomuto. Estupiňa naberem.
A dej mi... Dobre, ja to tu budem asi otvárať a potom sa vám ozvem, keď bude niečo zaujímavé. Keď nie je niečo zaujímavé. Sú tu dvaja prví hráči, ktorí majú nad 80 rating. Zaujímavé. Podľa mi tu asi prvá 83 a je to Guerreiro. Nice. Posledné 3 piky, lebo nič zaujímavé mi tu nepadá. Rossi ho berem. A posledný pik. A je tu Giroud. Dobre. Tak, na posledný pik. Teda tu je Giroud a bude reklama. Chápem, ok. Tak vyskúšam teraz tento tu free player pick, aj keď vidím, že to budú zlé piky. No, tak beriem najvyšší rating a predám ho. Dobre. A je to mám do nekonečna. Beriem si tento 85 až 87. Dobre. Čo to bude? A zaujímavé karty tu. A si zoberiem najväčší rating Bonucciho. Tak. Dobre. Tak, a čo bude v ďalšom player picku? OK. A Lozana už mám, ale inú kartu. Ale zoberiem Arnolda. Tak. A rovno ho aj predám. Tak. Nech mám trochu coiny. Ďalší. A máme tu dve ikony. Ja určite zoberiem Kloseho, preto aby som ho mohol predať. Lebo... No, chcem. A je tu Giroud. A Girouda si zoberiem tak maximálne na to, aby som ho znova predal, ale je tu asi najdrahší, takže... Ale počkaj. Ale proste ho predám a hotovo. Tak. Ďalší player pick. A je tu Marchisio. A jeho určite zoberiem a nechám si ho. To by stačilo. A ešte si tuto trochu pokupujem 81 plus pick. Poď niečo dobré. A je tu Araujo. To je dobré. Že kúpim si ich ešte pár. Traoré. To môžem predať. Možno ešte 2 si kúpim. Gendouzi je tu. A posledný. 92 Dembele. Ty kokos. Tak to je pecka. A kúpim si ešte jeden, keď mám také šťastie. Samba. Nice, dobre, tak predsa len ešte jedno. Zanetti. Predám alebo nechám? Kúpim ďalší pek. Dobre, toto je už naozaj posledný. A je tu Steven Bergwijn. Dobre. Dobre. Takže idem ešte tuto si... Nebol som ešte tuto na tuto, tak pím týchto, ale tu sú dosť malé šance. Ako, neviem. Tuto tie player picky boli dobré. Takže ja radšej zostajem tuto pri týchto. Asi si miniem všetky coiny na toto. Vicel, nice. Dobre. Toto je nominy Saka. Nice. Ďalší pack. Cahill, ale to môžem tak maximálne predať. Takže to nič. Foden je tu. Dobre. Beckham. Beckham asi nechám. Hernandez. A je tu Luis.
asi posledný pek. Laporte. Znamená, že jeho si nechávam a už nemám coiny. Takže ideme sa pozrieť na svojich hráčov a keď asi... tak toto vyzeralo mi dobre. Že nejakých predám a potom ešte môžem predať. Kúpiť ďalšie tieto player picky. Ako môžete vidieť, že mám 236 coinov, alebo 1000 coinov, lebo nejakých nepotrebných hráčov som predal, tak môžem ešte tuto ponakupovať pár týchto pikov. Že, Thuram, nice. Haaland, no, Zerlingos. Dobre. Je tu Royce. A teraz rozmýšľam, že asi ho predám skôr. Tak. Berem Pellegriniho. Roberto Carlos, nice. Carvajal, predám ho. Wuller, nice, čau. Darmian alebo Torres. Ja si zoberiem Lobotku. Tak. Tuto berem Genduziho. Buta. Asi Buta je drahší. Neviem, tak asi taká špeciálna karta, tak by mala byť. Aslan. Bol tam aj Benzema, ale ja zoberiem Aslana a nechám si ho. Berem Guardiola, predám ho. Tuto Robertson, ale už tam je tam, no asi ho predám skôr. Sanket predám. Tonaliho si nechám. 400 000. To by bola akože dobrá nabídka, ale mám ho predať alebo nechať? Fúha. Rozhodol som sa, že ho predám. Takže asi to vystrihnem, alebo Lundberg predám, alebo nevystrihnem, však nechávam to tu. Prečo nie? Bargdaci. Dobre, ale toto je nekonečné, takže radšej. Padol mi tu Šukera berem a predám. Na karta Antonyho. Ale toho si nechám, ale to je fakt nekonečné ako. Ďalší Lobotka, ale teraz berem Kulusevského. Frimpong. Tak toho si určite nechám. Ramsdale. Nechám si ho. Mazraoui. Dobre. A toto zatiaľ bude stačiť, keď tak potom vo skrine môžem minúť tie ostatné coiny a ideme sa pozrieť na môj klub, že čo mi vzniklo. Tak toto je môj najlepší tím zo všetkých kariet. Takže toto všetko som tu dnes pekol. Takže môžem si dať ešte jeden zápas na záver. Tak, s týmto mojím tímom, čo sme si dnes poskladali. A máme tu takéhoto oponenta, to by som mal vyhrať. A kebyže chcete tak pokračovanie, tak môžeme si zahrať aj nejaký draft, kebyže chcete pokračovanie. Takže čakaj, toto je strašne matúce, si dám radšej eventy. Prehrávam 1-0.
fajn. Haaland sa zranil. A ešte dostal aj žltú kartu. Hej, jak som mohol prehrať? Asi to je to chemistry, že? Dobre. OK. Tak potom vo skrine si aj upravím tým, aby som mal čo najväčšiu chemistry. Takže, ak sa vám video páčilo, nezabudnite dať like a odber a my sa vidíme pri ďalšom videu. Čaute. Make the ground shake.